je náš hotel, čo sme ubytovaní. A tu ideme teraz cestou dole k moru. Tam je more. Takže už... A tu už je pekne, už nie sú kamene. Tam ešte budeme sa podívať. Je to tu také. Prezlikareň. Kamienky, more. Dámy a pánové, to je poprvé, co jedeme na trajekt. Plavba trajektom. A tu máme autičko. Naše auto je tu. Na trajekte. A autičko tu je. A už spúšťajú rampu. Trajekt spúšťa rampu. Tak už sme v Černej Hore. Tu naparkujeme auto na takom dvore. To je taký dvor. A tu je sme ubytovaní vila. A my parkujeme tu na dole. Tu vojdeme. Tak vyzerá pláž. Ostrovček uprostred a širé more. Tu je širé more. Malý ostrovček a zase more. Vypadá to tu krásne. Tak je to tu na pláži. Ale tu sú už krásne pláže veľké. Voda je taká prúzračná. Nebo, ja som tu. A však ja som na fotku len. Tak tu bývame. Tak bývame tu na. Tu máme auto. Tak toto vyzerá. Tu máme auto a my máme okna tam do záhrady. Vlastne. A do tam tej záhrady tam máme. Tak to tu vyzerá na pláži.
Je malé. Malé klesanie. Až ďaleko sa dá ísť. Tam je také molo. Vyzerá na chodbe, druhé patro. Teraz. Tu máme náš hotel a tu je takové náměstíčko. Také samé malé uličky. Tak ideme to preskúmať. Také reštaurácie, také obchody. A tam už sú naši hostia, turisti. Takže tam je vrch Olymp. Vzadu. My sme pod ním. Grécku. Tak to tu by... Takže tak to vyzerá. A nad Olympem něco se tam děje. Jsou blesky venku. Ajaj. Ty bout. Aj. Takže tak to vyzerá tu na pláž. Tomto. Alexandropol. Tak. A také pobreže. Alexandropoli. Teraz to
ideme ešte pozrieť dolu. A pokúkať. Takže takto tu vypadá. Tu mám obchody, tu sa im líbí Davids. Podívej. Všetky čačky, bačky. A Jojovi sa Davids líbí, že tam je co vzadu. Tohle. 30, nevím kolika lety. A tam je more. Ideme tam. Počkaj, nakamerujem tu, že koľko. Taká plná pláž. Světle podjedá. Tak tu je tá pláž. Čo som teď, je tu puloviesta tu máš. Slnečníky. Takto. Máš to. Molo. Za molom. Tu máš puloviesta pri tomto. Plno miesta tu máš, takže tu sa rozložím. Bulharsko. Tady bydlím. Až budu tohle koukat doma, tak mi bude za tým smutno. Jak jsem tady ležel u bazénu, nedaleko moře a pil tohle. Tak, dneska poslední den pri mori a tam sa kúpu Černomori v Čikiči. A je to posledný deň u mora. Ráno. Na pláži. Ze záchodem milovaný s vanou, kohoutkem. Mikrovlnku jsme nevidí. Tady televizi klali se Pavlovžesky. A ještě s balkónem, aby to nezničilo. Věci už v autě. Tak ještě s výhledem na hory se rozloučíme. Tady jsme si ráno dávali kafe. Tady běžel 9 za chvíli. V 10 odcházíme. Nashledanou. Jedeme přes most nad Dunajem. Po 200 metroch bulharsko-rumunské hranice. Takže to nejsou žádné hranice, teda vidíš. Rumunsko, Bukurešť, náměstí budova parlamentu. Obrovská budova.